Prispieme teraz bodu číslo 1 pod názvom Informácia o činnosti expozitúry Mestskej časti Bratislava, Mestskej polície hlavného mesta Slovenskej republiky v Mestskej časti Bratislava Dubravka z 2018. Poprosím pána Vladimíra Šustera, veliteľa expozitúry v Bratislave Dubravke o prednesenie predmetnej informácie. Dobrý deň, prajem. Prajem príjemné popoludne. Spracoval som situačnú správu za rok 2018. Máte možnosť sa s touto správou zoznámiť, po prípade do nej nahliadnúť. Bola predložená včas, tak ja sme sa dohodli s pánom vicestarostom. Takže v prípade, že sú nejaké dotazy, tak som ochotný odpovedať. Ďakujem za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Pán Matej, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja mám v podstate dva okruhy otázok. Jeden okruh otázok sa týka mladistvých. Mňa by zaujímalo, že akú parciálnu časť z tých prístupkov tvoria mladiství a či sa nám zdvíha kriminalita mladistvých alebo prístupková činnosť mladistvých tu na území mestskej časti. A s tým súvisí aj, či sú nejaké evidované prístupky na základných školách v súvislosti s dodržiavaním školskej dochádzky, respektíve so správaním žiakov. A druhý okruh tém sa týka viacej dodržiavania VZN-ka o stavebnej činnosti, respektíve o tom, či sú stavby v súlade so stavebným povolením, respektíve, či napríklad tvoria odpad, ktorý vytvárajú, či ostáva na pozemkoch, alebo či vyvážajú niekedy na cudzie pozemky. Ďakujem. Dobre, takže čo sa týka vo vzťahu k mladistvím, tam je to hlavne o nejakej tej prevencii. Naši príslušníci sa zúčastňujú na školách rozličných besied a podobne. Čo sa týka nejakých takých závažných pochybení zo strany mladistvých, nemáme nejaké také výstupy v prípade, že je to v nejakej rovine tej trestnej činnosti, že teraz tam už sú nejaké, teda dajme tomu, grafity a podobne. V prípade, že je to niečo vyššieho rangu, tak tam už potom spolupracujeme s policajným zborom. Čo sa týka stavieb, tam na pravidelnej báze s pánom vicestarostom riešime tieto veci, hlavne teda počas sobot, nedeľ, kedy teda nie je dodržiavaný ten stanovený čas, kedy môžu, kedy nemôžu. V tomto prípade sú samozrejme spracovávané záznamy našimi hliadkami, ktoré sú potom dávané na mestskú časť Bratislava Dubravka. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Nikto sa nehlási, otváram diskusiu, poprosím návrh komisie návrh uznesenia. Nemáme asi žiadne k tomu uznesenie. Ber na vedomie, hej. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie informáciu o činnosti expozitúry Mestskej polície Bratislava 4, Bratislava Dubravka. Ďakujem pekne. Pani poslanci, prezentujte sa a hlasujte. Za 20, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne.